Dobrý deň, moje meno je Lucia Kubíny a som z občianskeho združenia Tanana, ktoré sa venuje podpore žien a rodín po strate dieťaťa v tehotenstve, v období pôrodu či krátko po ňom. Rada by som vám predstavila možnosti, ako pracovať s podpornými nástrojmi, ktoré vám distribuujeme na pôdu zdravotníckych zariadení, gynekologicko-pôrodníckych kliník či oddelení. V situácii, kedy oznamujete žene či rodine tú náročnú informáciu o tom, že život ich dieťatka sa skončil, ako prvý nástroj alebo opatrenie vám odporúčame využiť túto informačnú brožúru, informácie pre rodičov po strate v tehotenstve. Táto brožúra obsahuje informácie, ktoré môžu ženu sprevádzať vlastne od okamihu, kedy sa informáciu o strate svojho dieťatka dozvedá až vlastne do okamihu pôrodu a následne ju môžu sprevádzať celým tým obdobím, ktoré ju čaká. Môžu tie informácie pomôcť žene pripraviť sa na pôrod a robiť informované rozhodnutia, ktoré jej môžu pomôcť uľahčiť to trúchlenie a smútenie, ktorým si následne bude prechádzať. Vo vnútri každej tej brožúry sú také dve vyberateľné dvojstrany. Jedna je miesto na slová pre bábätkov, kde žena si môže zapisovať možno slova, ktoré túži ešte vypovedať a nemala ten priestor ich vysloviť smerom ku svojmu dieťatku. A potom je tu takáto dvojstrana, kde vlastne môžete následne po pôrode zachytiť veľkosť alebo váhu bábätka alebo nejaké kľúčové informácie, aby si žena vlastne mohla uchovať spomienku na dieťatko aj takýmto spôsobom. Keď už sa dieťatko narodí, tak máme tu pripravený balíček So mnou navždy, ktorý obsahuje predmety, ktoré môžete používať vy, ktorými vlastne môžete pomôcť uľahčiť pre ženu to smútenie. A potom sú tam predmety, ktoré vlastne bude používať sama žena alebo rodina, keď už teda uzná za vhodné. Ženu všetkými týmito predmetmi, ktoré v tom balíčku nájde, sprevádza takýto letáčik, kde sa vlastne dočíta, prečo práve tento predmet je súčasťou balíčku, akým spôsobom ho môže používať a v čom jej môže pomôcť, akým spôsobom môže uľahčiť to jej smútenie. Za také najkľúčovejšie v tomto balíčku považujeme sadu na otlačky ručičiek a nožičiek dieťatka. Tá sada je veľmi jednoduchá, obsahuje dva takéto archy špeciálneho papiera a potom takú vlhčenú vreckovku, ktorá sa veľmi jednoducho odbalí, nie je tam žiadna farba, žiadny atrament. Vy vlastne tou vreckovkou úplne jednoducho, vidíte, je taká maličká, prejdete po rúčke alebo nôžke dieťatka, nešpiní to vás ani dieťatko. A potom si pozriete, ten papier je z jednej strany taký lesklý a z druhej strany taký matnejší. Tá lesklá časť je citlivá vlastne na to zafarbenie. Budete vidieť, ako veľmi jednoducho mi vznikne tá otlačka. Myslím, že archy toho papiera sú dosť veľké na to, aby sa vlastne na jeden arch zmestili aj dve detské ručičky a na druhý dve detské nožičky, ale myslím, že to bude závisieť aj od situácie, v ktorej sa budete nachádzať, že akým spôsobom to bude možné využiť. Pre prípad narodenia väčších detičiek je tu aj ampulka na vlásky dieťatka. Ženy, ktoré túto možnosť využili v zahraničí, to považujú za jeden z najhodnotnejších materiálov, ktorý im vlastne po dieťatku ostal, že je to niečo veľmi hmatateľné, k čomu sa dokážu vrátiť. Rozumieme tomu, že nie vždycky
Je to možné, alebo nie každé dieťatko sa narodí tak veľké, tak dozreté, že pramienok vlásku môžeme odstrihnúť. Rada by som vás podporila v tom, aby ste hľadali vlastné spôsoby využitia tejto ampulky. Či už tam napíšete vy ako sprevádzajúci personál nejaký krátky povzbudivý odkaz pre tú ženu. Ja neviem, že aj vy budete na to bábätko s láskou spomínať, alebo že im držíte palce na ich ceste. Myslím si, že to môže byť veľmi dôležité, ak si to tam žena a rodičia nájdu. A posledná vec, ktorou vlastne môžete ešte vypracovať, je esenciálny levandulový olej, ktorým môžete, samozrejme potom, ako žena s tým súhlasí, buď ju namasírovať, alebo môžete spolu s ňou možno aj namasírovať to dieťatko. A ona si môže potom vlastne tú flaštičku vziať a je to niečo, čo ju vlastne s tým dieťatkom spája. Balíček obsahuje ešte množstvo ďalších užitočných predmetov. Je tam sada náramkov pre rodičov aj pre dieťatko. Môžu sa rozhodnúť, či ten maličký náramok, ktorý vidíte tu na strane, venujú dieťatku, alebo mu ho vložia potom počas rozlúčky napríklad do rakvičky, alebo si ho nechajú na pamiatku a tie ďalšie náramky sú určené pre nich. Potom je tu zápisníček, do ktorého si žena môže zachytávať svoje pocity alebo myšlienky. Je tu bylinkový ovocný čaj pre ženu, spomienková sviečka, ktorá je tiež s vôňou šalvie a levandule s prírodnými esenciálnymi olejmi. Potom je tu taká malinká obáločka so semienkami nezábudiek, ktoré si žena môže vysadiť. A ešte pohľadnica taká s krásnou grafikou na slová pre bábätko, ktoré možno ešte následne v tom procese smútenia by mu chcela adresovať. To je z tohto nášho spomienkového balíčku všetko. Veľmi vám želáme, aby bolo čo najmenej príležitosti, kedy ho budete využívať a zároveň by sme mu tak želali, aby priniesol aspoň malú časť útechy a úľavy tam, kde je to najviac potrebné. Ďakujeme vám srdečne za spoluprácu. Ste veľmi dôležitými sprievodcami všetkých osirelých rodičov na ich ceste a sme vďační, že môžeme takýmto spôsobom tkať tú sieť podpory pre nich v tých náročných situáciách.